Dobrý deň, vážené dámy a páni. Najskôr sa ospravedlním, že nehovorím po poľsky ani po rusínsky, ale chcel by som sa veľmi srdečne poďakovať organizátorom za pozvanie s témou, ktorá rieši nie ten zlý vzťah uhorskej vlády alebo Rakúsko-Uhorska k Rusínom, ale naopak, keď Rusínom ponúka čosi, s čím vôbec ani nerátali. Chcel by som sa menovite poďakovať aj pani Novackej a pre Ruskú burzu podarovať moju poslednú knihu o Rusínoch, ale aj o Slovákoch, Krajinská hranica medzi Slovenskom a Podkarpatskou Rusou. Vážené dámy a páni, koniec prvej svetovej vojny v októbri, respektíve novembri 1918, otvoril otázku, čo bude s uhorskými Rusínmi po rozpade monarchie. Zostanú naďalej súčasťou povojnového Uhorska alebo pôjdu inou štátnou cestou. Zrodili sa v zásade dva základné pohľady na budúcnosť Rusínov. O tom prvom, keď sa Rusíni rozhodli skončiť svoju účasť v monarchii, respektíve v Uhorsku, nebudem hovoriť. Skôr sa budem venovať a sústredím sa na otázku tých Rusínov, ktorí sa rozhodli orientovať tým prouhorským či promaďarským smerom. Pre veľkú časť rusínskej inteligencie sa v jeseni 1918 javila ako najpriateľnejšia cesta zostať v Uhorsku. Tu len tak niekoľko map, ale to je z tých úvah, ktoré nerátali s Rakúsko-Uhorskom. Určite pre mnohých z vás sú tieto mapy známe. Je tu veľká Karpatská Rus, o ktorej sa uvažovalo, že by vznikla z Haliče, Bukoviny a severovýchodného Slovenska. No a to je Karpatská Rus, ktorá ráta aj s Lemkami, žijúcimi v západnej Haliči, teda s týmto územím, na ktorom sa dnes nachádzam spolu s vami. S touto alternatívou prichádzal poslanec uhorského parlamentu Anton Beskyt. No ale ja sa posuniem trošku ďalej. Pre veľkú časť rusínskej inteligencie sa javila najpriateľnejšia cesta zostať v Uhorsku, ale za zmenených podmienok pre ich cirkevný, národný, hospodársky a kultúrny rozvoj. Uvedomovali si svoje obmedzené možnosti, ktoré boli limitované ich historickými, finančnými, ekonomickými, branno-bezpečnostnými a personálnymi možnosťami, bez akejkoľvek medzinárodnej pomoci a podpory. Nová uhorská vláda s liberálnym maďarským politikom Michalom Károlym na čele sa Rusínom javila ako záruka zmien, ktoré rusínske obyvateľstvo nutne potrebovalo. Po výzve Károlyho obyvateľom Uhorska, aby zakladali národné rady, ich prostredníctvom zabezpečili pokoj a prispeli k integrite Uhorska, začali vznikať maďarské, slovenské, nemecké, ale aj ruské národné rady. Ich štátotvorné smerovanie však bolo rozdielne a z veľkej časti nesmerovalo k zachovaniu Uhorska. Týkalo sa to najmä slovenských a ruských národných rád. Dve prouhorské ruské národné rady, Uhroruská národná rada v Užhorode, prijali a Ruská národná rada v Budapešti prijali výzvu Michala Károlyho vážne a vo vzťahu k Uhorsku stali na pozícii jeho integrity.
Nebolo to nič prekvapujúce, keďže grécko-katolícka cirkevná hierarchia v Uhorsku bola dlhodobo previazaná s uhorskou štátnou mocou. Podľa maďarského historika Imre Sákala bolo na území Podkarpatska takýchto ruských národných rád viac, i keď mali len lokálny význam. No na ich čele stáli notári, učitelia a duchovní prouhorskej orientácie. Ušhorodská Uhro-Ruská národná rada vznikla so súhlasom grécko-katolického biskupa Antala Papa. Na jej čele stál kanonik Simeon Sabov a jej jednateľom bol Augustín Vološin. Všetko grécko-katolícky duchovní. Na ľudovom zhromaždení 9. novembra 1918 v Ušhorode, kde sa oficiálne sformovala Uhro-Ruská národná rada, sa táto národná rada v mene rusínskeho obyvateľstva vyslovila za celistvosť Uhorska. Žiadala autonómnu správu grécko-katolíckej cirkvi a až následne aj rovnaké práva pre Rusínov, ako mali ostatné národy, ďalej zriadenie katedry rusínskeho jazyka na Budapešťanskej univerzite a hospodárske reformy, ktoré by zlepšili sociálne postavenie Rusínov. Súčasne z iniciatívy novej maďarskej vlády vznikla v novembri 1918 Ruská národná rada aj v hlavnom meste krajiny, v Budapešti, a to na čele s rusínskym právnikom doktorom Orestom Sabovom, ktorý bol vysokým úradníkom na ministerstve vnútra. Orest Sabo sa hlásil k rusínskej národnosti, ale zároveň bol aj lojálnym občanom Uhorska, čo nebolo nič zvláštne. Bol však presvedčený, že pre Rusínov bude lepšie, ak príjmu maďarčinu ako svoj jazyk, ktorý im otvorí cestu k vyššiemu vzdelaniu, k maďarskej a tým pádom aj k svetovej kultúre, k lukratívnejšiemu zamestnaniu a tiež ku kariérnemu rastu, teda k lepšiemu životu. V asimilácii Rusínov nevidel nič zlé, čím sa rozchádzal s názormi nepočetných rusínskych národne orientovaných vzdelancov, najmä zo staršej generácie. Obrovská bieda, ktorá bola neprehliadnutelná a ktorá vyháňala tisícky Rusínov do zámoria za prácou ešte pred Prvou svetovou vojnou, sa stala inšpiráciou pre Oresta Sabova, ktorý vypracoval kultúrno-sociálny projekt s názvom Národnostná informačná knižnica. Cieľom tohoto projektu, to bolo ešte pred Prvou svetovou vojnou, bolo predstaviť jednotlivé národnosti Uhorska, ich problémy a vzťah k uhorskej vlasti, a to v knižnej forme a v maďarskom jazyku, aby ich uhorská maďarská spoločnosť nevnímala ako hrozbu, ale ako integrálnu súčasť Uhorského kráľovstva. V roku 1913 vydal knihu o uhorských Rusoch Rusíni. Kniha sa kvôli vojne nestretla s veľkým ohlasom, ale Orest Sabo bol v maďarských vládnych kruhoch pokladaný za znalca rusínskeho prostredia. Preto ho v novembri 1918 oslovil nielen predseda maďarskej vlády Károly, ale aj minister pre národnosti Oskar Jási, aby založil celonárodnú Ruskú národnú radu ako ústredný orgán rusínskeho obyvateľstva v Uhorsku, ktorý bol, alebo mal byť jediný s právom hovoriť v mene Rusínov. V tomto mu cieľene pomáhala maďarská vláda, ktorá ho 1. decembra 1918 vymenovala do funkcie vládneho komisára pre riešenie rusínskej otázky v Uhorsku. Keď skrachovala iniciatíva ministra pre národnosti maďarskej vlády Oskara Jásiho premeniť Uhorsko na kantonálnom princípe podľa vzoru Švajčiarska, a keď sa s neúspechom skončilo celonárodné zhromaždenie uhorských Rusínov 10. decembra 1918 v Budapešti, zvolané Orestom Sabovom, ktoré malo potvrdiť záujem Rusínov zostať v Uhorsku,
uhorská vláda ponúkla Rusínom veľkorysú autonómiu, pomenovanú podľa stredovekého uhorského obranného systému Ruská krajina. Keďže sa v jeseni 1918 situácia medzi Rusínmi nevyvíjala podľa predstav Károlyho vlády, táto 21. decembra 1918 urýchlene prijala zákon číslo 10, ktorým zriaďovala rusínsku autonómiu Ruskú krajinu. Zákon vstúpil do platnosti 25. decembra 1918. V ústrednej maďarskej vláde vzniklo Ministerstvo pre Ruskú krajinu, ktorú viedol doktor Oreš Szabó. Jeho úlohou bolo utlmiť dezintegračné tendencie Rusínov a formovať správu rusínskej autonómie. Zákon číslo 10 pritom dával Rusínom také práva a otváral také možnosti, aké sa od Károlyho vlády neodvážila žiadať ani jedna jediná Ruská národná rada. Užhorodská Uhoruská národná rada privítala iniciatívu Budapešti a podporovala kroky, ktoré maďarská vláda robila na území Uhorskej Rusy, či dnešného Zakarpatska. Cirkevné grécko-katolické kruhy a najmä grécko-katolická cirkevná hierarchia privítali zriadenie ruskej krajiny veľmi úprimne. Okrem toho začali vydávať noviny Ruská krajina, ktoré začali vychádzať v Úšhorode od 1. januára 1919. Prinášali oslavné články, v ktorých redakcia ďakovala Károlyho vláde za udelenie autonómie, vyzdvihovali činnosť dovtedy medzi Rusínmi málo známeho Oresta Szabóa. Ten sa zasa cez noviny obracal na Rusínov, aby stáli za integritou Uhorska, lebo v ňom už budú rovnocennými a plnoprávnymi obyvateľmi krajiny. Prvé číslo novín bolo bezplatne distribuované do rusínskych domácností. Noviny boli písané azbukou a po rusky. Ich redakcia sídlila na Sečeného námestí číslo 10 v Úšhorode. Hlavným redaktorom bol Augustín Vološin a zodpovedným redaktorom Viktor Želtvaj. Dňa 30. decembra 1918 rokovali v Budapešti členovia Uhroruskej národnej rady s maďarskou vládou o hraniciach ruskej krajiny. Rusínska delegácia prezentovala svoje predstavy. Podľa nej ruská krajina mala zahŕňať Marmarošskú, Berežskú, Ugočskú a Užskú župu. Otvorenou ostala otázka severných častí Spišskej, Šarišskej a Zemplínskej župy, ktoré boli všeobecne pokladané za slovenské, no aj s rusínskym obyvateľstvom na severe týchto žúp. Károlyho vláda im však nemohla prisľúbiť viac, lebo to bolo záujmové územie Slovenskej ľudovej republiky, ktorú 11. decembra 1918 v Košiciach vyhlásil prešovský archivár Viktor Dvorčák, ktorý bol podobne ako niektorí ďalší orientovaný smerom na Uhorsko a na zachovanie integrálneho Uhorska. Budapešť mala mať protektorát nad touto Slovenskou ľudovou republikou, ktoré sa s krajinskou hranicou mali stretnúť kdesi na východnom pomedzi. Pre Užhorodskú Uhroruskú národnú radu sa však január 1919 stal mesiacom pokazených nádejí na záchranu starého Uhorska aj s územím obývaným Rusínmi. Dňa 12. januára 1919 bol totiž Užhorod obsadený československým vojskom a stal sa súčasťou nového štátu. Ďalší vývoj naznačoval, že sa súčasťou Československa stane celá Užská župa a následne aj ostatné podkarpatské župy. Augustín Vološin a podžupan Užskej župy Pavol Legeza sa preto vybrali za vyslancom Československa do Budapešti Milanom Hodžom, aby zistili, aké plány má s podkarpatskou Rusou československá vláda.
Tam sa dozvedeli, že územie obývané Rusínmi aj na severovýchode Slovenska, aj na podkarpatskej Rusi bude pripojené k Československu, proti čomu obaja delegáti ostro protestovali. Protestovali aj proti tomu, že na obsadenom území sa nesmú konať voľby do snemu ruskej krajiny, ktorú Československo neuznávalo ako rusínske autonómne územie Maďarska. Medzi tým sa Orest Sabo snažil na území podkarpatskej Rusy, ktoré bolo pod správou Uhorska, organizovať novú správu autonómnej ruskej krajiny. Maďarská vláda ho v tom podporovala. 4. februára 1919 prijala nariadenie o organizácii rusínskej vlády. 5. februára 1919 bola menovaná dočasná vláda na čele s Orestom Sabom a autonómna vláda po uverejnení nariadení číslo 928 z roku 1919 11. februára 1919 vypísala voľby do snemu ruskej krajiny, ktorý mal mať všetky zákonodárne kompetencie. Za guvernéra ruskej krajiny bol menovaný právnik Augustín Štefan, ktorého vidíme aj na tom slajde. Pochádzal z Rachova, patril medzi popredné rusínske osobnosti Marmarošskej župy, ale Augustín Štefan bol taktiež presvedčený, že pomaďarčenie Rusínov by im otváralo dvere do nového života. Preto jeho menovanie do funkcie guvernéra ruskej krajiny bolo veľkou časťou maďarskej politiky privítané a akceptované. Vo funkcii guvernéra bol potvrdený 5. marca 1919 Rusínskym národným zhromaždením ruskej krajiny. Tu len na ilustráciu toho, ako boli vnímaní Rusíni v Úhorsku. Je to mapa, ktorá bola zverejnená v jednom satirickom časopise rakúskom v roku 1906, ale nebudem upierať vašu pozornosť na všetky osobnosti, len si všimnite dve osobnosti, ktoré tu sú. Neviem, či to cez... Tak to sú dvaja muži, jeden tu hneď z kraja a druhý tam trošku hore. Obidvaja majú napísané Ruténe. Vidíme, že sú roztrhaných kabácoch, roztrhaných nohaviciach a jednému aj druhému trčí z vrecka fľaša pálenky. Čiže rusínske obyvateľstvo bolo vnímané ako chudobné, ako nevzdelané, ako čosi, čo jednoducho nedokáže spravovať svoje vlastné záležitosti. A práve tomuto rusínskému obyvateľstvu, takto vnímanému aj v Úhorsku, Károlyho vláda ponúka ruskú krajinu, autonómne územie, ktoré si mali Rusíni podľa týchto ponúk spravovať sami. Samozrejme, Rusíni boli vnímaní takto nielen v roku 1906, ale aj v roku 1918, 19. Rusínskou aktivitou smerujúcou k vyhláseniu a územnému stanoveniu ruskej krajiny však boli zaskočení a najmä Maďari a Židia žijúci na území podkarpatskej Rusy. Títo sa podľa toho mali stať súčasťou rusínskej autonómie, ktorú mali spravovať takí ľudia, akých sme videli na tej karikatúre z roku 1906. To znamená, že maďarské a židovské obyvateľstvo zásadne odmietalo ruskú krajinu, obávajúc sa o svoje postavenie v nej. Ruskú krajinu však odmietli aj Rusíni 21. januára 1919 na veľkom ľudovom zhromaždení v Chuste. Väčšina zo 420 prítomných delegátov sa hlásila k Veľkej Ukrajine a Uhorsko už odmietala. Dokonca aj zvolila svojich zástupcov, ktorí mali v Kyjeve rokovať o pripojení Podkarpatska k Ukrajinskej ľudovej republike. Takéto stanovisko Rusínov sa dalo predpokladať aj na základe prieskumu, ktorý koncom decembra 1918 urobil v 62 dedinách na Verchovine maďarský novinár Kálmán Szárvady z poverenia Hiadora Stripského, vtedy už vládneho komisára pre riešenie rusínskej otázky v Uhorsku.
Rusíni totiž neverili, že by sa takáto autonómia mohla udržať dlho a že by sa život nevrátil do pôvodných koľají, hneď ako by sa pomery v Uhorsku či Maďarsku ustálili. Orec Sabo vyvíjal veľkú aktivitu, aby sa Podkarpatsko stalo reálnou a obyvateľstvom uznanou autonómnou oblasťou Maďarska. Presviečal miestne maďarské obyvateľstvo, že sa na jeho postavení nič nezmení. A na druhej strane presviečal Rusínov, že sa zásadne zmení ich postavenie v krajine. Jar 1919 sa však v Maďarsku niesla v znamení veľkých revolučných zvratov, ktoré nepomáhali pri realizácii rusínskej autonómie. Rozhodnutie Parížskej mierovej konferencii o pričlenení Podkarpatska k Československu a vlastne o výraznom oklieštení Maďarska, ktoré stratilo aj Slovensko na severe krajiny a Sedmohradsko na jej východe, vyvolalo vlnu nespokojnosti nielen s víťaznými mocnosťami, ale aj s vlastnou vládou pod vedením Deneša Berenkaiho a s prezidentom Maďarskej republiky Mihailom Károlim. Dňa 21. marca 1919 koaličná vláda Berenkaiho odstúpila a rovnako aj Károly a moc v Maďarsku prevzali sociálni demokrati a zakrátko spolu s nimi aj maďarskí komunisti. 21. marca 1919 bola vyhlásená Maďarská republika rád. Tá akceptovala autonómnu ruskú krajinu, ale len so sovietskou mocou. Vo funkcii ponechala Augustína Štefana, ale už nie ako guvernéra, ale ako ľudového komisára pre ruskú krajinu. Doktor Orec Sabo, iniciátor v podstate všetkých týchto aktivít, rezignoval na svoje funkcie a v otázke ruskej krajiny sa viac neangažoval. Keď sa 30. júna 1919 Maďarská červená armáda začala sťahovať z územia Podkarpatska, na základe nariadenia Najvyššej rady Parížskej mierovej konferencie na Podkarpatsku zanikla nielen Maďarská republika rád, ale aj ruská krajina. Územie bolo následne obsadené československými vojenskými jednotkami a ruská krajina ako epizodická udalosť sa premenila na základe Saint-Germainskej mierovej zmluvy zo septembra 1919 na Podkarpatskú Rus s priznanou autonómiou v Československej republike. Ďakujem vám za pozornosť.